Pekný deň pri relácii Zdravo. Začína sa okienko do sveta tradičnej a prírodnej medicíny, v ktorom vám pravidelne radíme, ako si zachovať alebo upevniť svoje zdravie. Ako sa starať o pokožku detí a mladých ľudí, tip na nový zaujímavý druh cvičenia a zdroj receptov pre zdravú výživu detí z dielne doktora Igora Bukovského. To sú dnešné témy, príjemné sledovanie. Nasledujúci rozhovor bude o tom, aké prírodné prostriedky nám môžu pomôcť pri starostlivosti o pleť detí a mladých ľudí. Ono je vždycky nezbytně nutný řádně ošetřovat. Tady je vždycky nutný vycházet z té pokožky, z emulgace tuků, které se na pokožce nachází a hledat tu vhodnou formu. Takto řádně ošetřovaná pokožka je potom daleko méně náchylná k různým problémům, principiálně. Pokud už se problémy objeví, třeba jste tady zmínila to akné u mladistvých, tam to většinou bývá způsobováno těmi hormonálními procesy v těle. Je to každopádně zánětlivý onemocnění a já bych to tady řešil na dvou úrovních. První je třeba strava, dietetické opatření a tak dále. Pochopitelně i příjem potravin, které nějakým způsobem napomáhají tomu dobrému metabolismu v organismu. No a tou druhou cestou by byly potom preparáty, které mají protizánětlivé účinky, které se nechají používat. A těch je široká řada, tady zcela jednoznačně mohu říci, že pro každého je dobré něco jiného. Ty aknózní procesy způsobují mikroorganismy, které označujeme jako anaerobní, to znamená, že ke své existenci nepotřebují vzdušný kyslík, oni žijí v pokožce, takže to jsou specifické eterické oleje, které tady pomáhají. Jedním třeba z vynikajících je eterický olej z hřebíčků, pelargoniový eterický olej, nechá se použít čajovník, nechá se použít levandule. Tam jich je celá skupina, tady je potom zajímavá jedna věc, že na každého to působí různě, či z tohoto pohledu celá aromaterapie, nejen tento problém, je značně individuální. Určite takéto individuálne riešenia si zaslúžia aj deti a starostlivosť o ich pleť. Tá je veľmi citlivá na rôzne vplyvy. Ako ju môžeme chrániť a ošetrovať? Já bych tady začal, když maminka odjíždí domů z porodnice, tak tady vidím nějaký takovýto, řekl bych, pozitivní šílenství. To pozitivní s tom, že maminka je schopna pro to děcko udělat to nejlepší, koupit to nejlepší, a to šílenství v tom, že zapomene, že to děcko bylo těch 9 měsíců v plodové vodě, že přichází úplně do nového světa a že si na tento svět nejdřív musí vznikat. Čili že ty první ošetření by měly být velice jemné a ona by měla stačit vlažná voda, protože to děcko má na těle nečistoty, které jsou rozpustné ve vodě, těch většinou zbaví, a pokud už je potřeba nějaké to omytí, s tím postupovat velice opatrně, v žádném případě nepoužívat mejdla, v žádném případě nepoužívat tenzidy, ale to děcko očistit olejovým preparátem, ať už se jedná o koupelový nebo mycí olej. Tak to děcko musí se aklimatizovat tady na tom světě a byť se jedná o přírodní preparáty, ten přechod z té plodové vody na ten svět je pro to děcko dost drastický a potřebuje ten čas, aby si na to zvyklo. Potom, když používáme ty preparáty, tady bychom měli úsporně, to děcko toho potřebuje relativně hrozně moc málo. Spíš by se mělo dát na to, aby ta matka používala vhodnou stravu, vhodnou kosmetiku a tak dále, protože s mateřským mlíkem dostává to děcko nejenom výživu, ale i informace, buduje se imunitní systém, to považuji za extrémně důležitý. No a když se k tomu dostáváme, my tam máme třeba v nabídce různé krémy, máme tam olejové preparáty. Já jsem vždycky upřednostňoval ty olejové preparáty, protože obsahují lecitin, nechá se do nich přidat cholesterol, což jsou přiložené složky, které se nachází jako kožní emulgátor, to, co produkuje pokožka. No a potom i ty éterické oleje musíme volit opatrně, protože je rozdělujeme třeba na skupinu dráždivých, na skupinu uklidňujících. A tam by měly být ty uklidňující éterické oleje, které v podstatě třeba napomáhají lepšímu usínání, který mohou vznikat opruzeniny, který působí proti opruzeninám. Ale zase éterický olej nelze definovat jako samotný, to je komplexní preparát, protože samotný éterický olej ani v této oblasti nelze používat.
Sedavé zamestnanie, stres a zlá životospráva práve neprospievajú nášmu zdraviu. Snažíme sa to kompenzovať aspoň občasným pohybom a diétami. V nasledujúcich minútach prinášame zaujímavý tip pre dámy, ktoré chcú schudnúť, zlepšiť si svoju kondíciu a pritom relaxovať. Kluby existujú už samozrejme v Nemecku, v Rakúsku, vo Švajčiarsku, v Poľsku a rozhodla som sa, pretože ma tento koncept zaujal, uplatniť aj celú túto koncepciu na Slovensku. Keď hľadáme pre seba nejaký spôsob zdravého pohybu, často vyskúšame rôzne tanečné, posilovacie či iné techniky alebo navštívime fitness centrá. Nie vždy zodpovedajú osobným potrebám žien a my sme vlastne osobný športový klub pre ženy. Oslovujeme ženy každého veku, nezáleží na ich fyzickej kondícii. Ženy cvičia v príjemnej rodinnej atmosfére, pod dohľadom trénera, sú cielene motivované, hlavne sa necítia sledované a každá si cvičí vo svojom leveli. Znamená to, že mužom je sem vstup zakázaný? Áno, veľmi správne, muži sem majú vstup zakázaný a tým, že tu trénujú ženy rôznej vekovej kategórii, aj samozrejme rôznej postavy, nemajú tu prečo sa hanbiť a vlastne sa tu otvoria a každá si tu cvičí sama pre seba. To, že je tu dobrá nálada, to vidíme, je dôležitá aj tá atmosféra pri cvičení, aby malo nejaký efekt. Samozrejme, snažíme sa ženám umožniť príjemnú rodinnú atmosféru tým, aby sa tu cítili nadmieru spokojné a aby ich to motivovali stále prísť znova a tešiť sa na ďalší tréning. Cvičenie, na ktoré sme sa boli pozrieť s kamerou, je vystavané podľa špeciálnej koncepcie. Je založená vlastne na 30-minútovom kruhovom tréningu, ktorý je vyvinutý špeciálnym potrebám žien. Precvičia sa hlavne veľké svalové skupiny a problémové partie žien. Cvičíme na nových inovovaných strojoch. Sú to hydraulické stroje, kde si nenastavujete závažia, ale tento stroj sa po takých 5-6 opakovaniach prispôsobí každému jednotlivcovi. To znamená, že každá cvičenka si nastaví intenzitu cvičenia podľa seba, podľa toho, aký cieľ by chcela dosiahnuť. Intenzitu tréningu už potom členkám odporúčime podľa toho, či má záujem schodiť nadbytočné kilogramy. Dosahujeme tým, že si udržia tepovú frekvenciu, nižšiu tepovú frekvenciu ženy počas tréningu, ktorá im vlastne nabudí metabolizmus spaľovania tukov. K spaľovaniu tukov dochádza ešte aj dlhšiu dobu po tréningu. Potom sú tu ženy, ktoré by si chceli zlepšiť svoju kondíciu a tým odporúčame zase tréning cvičiť s vyššou intenzitou. Počas 30-minútového tréningu si veľmi efektne prestriedate silový tréning na strojoch a tréning kvázi aeróbny alebo tréning na výdrž a koordináciu na medzistaniciach. Je tam fáza zahrievacia, je tam fáza tréningová, to znamená strieda sa silový tréning a tréning na výdrž. Potom je tam fáza kvázi taká ukľudňujúca a na záver naučíme dámy stretching, čo je tiež veľmi dôležité, vlastne všetky svalové skupiny, ktoré sa na strojoch prestriedali, precvičili, aj pekne ponaťahovať. Veľmi rada sem chodím a to z toho dôvodu, že je veľmi príjemná taká rodinná atmosféra a človek aj dosiahol už nejaké tie výsledky, tak som taká spokojná. Tak mám lepšiu kondíciu hlavne, nefučím po schodoch, takže lepšie sa cítim. Cvičívate potom ešte aj doma? Tak s deťmi chodím cvičiť a na bicykel občas. Iba cvičiť by asi nestačilo. Je asi dôležité upraviť aj celkovo svoju životosprávu. Radíte ženám aj v tomto smere? Áno, máme extra vypracovaný stravovací program, ktorý nezáleží na veku a bez veľkej námahy. Dajú sa pekne schudnúť kilogramy a udržať si túto svoju vysnívanú hmotnosť aj po dlhšej dobe. Čiže snažíme sa zabrániť tomu jojo efektu, ktorého sa tak často obávame. Je to koncept, ktorý vlastne, kde nepočítame kilokalórie,
Hej. Doplňujú ho aj recepty, ktoré sú veľmi chutné, jednoduché a ľahko pripraviteľné. Chute a návyky v stravovaní si často po celý život nesieme zo svojho detstva. Zaujímavý vstup do sveta varenia pre najmenších, nielen pre mamičky, nájdeme v novej knihe lekára Igora Bukovského. To je kniha, ktorá má 450 strán, je toto najväčšie a podľa mňa aj to najlepšie, čo som v živote urobil. K tejto knihe, keď by sme sa mali rozprávať o výžive detí, tak patrí ešte kuchárska kniha, ktorá sa zase volá Hneď to bude anielik. A toto je kniha, ktorá nie je len kuchárskou knihou, aj keď je tu 180 receptov pre deti od tých úplne prvých vecí, čo sú jednozložkové pyré varené, ktoré sa používajú ako v tých prvých fázach prechodu po dodojčení. Ale je to kniha, ktorá obsahuje aj množstvo informácií o tom, že stravovanie v rodine je veľmi dôležitý a veľmi účinný nástroj nielen výchovy dieťaťa k stravovaniu a k zdravej výžive, ale aj veľmi účinný nástroj prevencie obezity. Napríklad platí, že deti, ktoré jedávajú v rodine aspoň jedenkrát denne spoločne, tak majú menší výskyt obezity ako proste deti v rodinách, ktoré žijú tak, že každý si niekedy si niečo zohreje, urobí a tak. Alebo dostane peniaze, hej, samozrejme, tak to už sú tie klasické chyby a skratky, ktoré sú skratkou akurát tak k problémom. Potom je tu aj veľmi dôležitá a zaujímavá kapitola, ako zvládnuť trucovanie detí pri stole s jedením, niekedy koncom 2. roku života, keď sa totiž začína objavovať to ego a dieťa si začína uvedomovať svoj vplyv na svet a tak si začne prejavovať aj svoje názory na hrozienka v koláči a špenát na tanieri a tak. A prejaví sa to trúcovaním. A tam sú mnohí rodičia veľmi bezradní. Prinášame tu spolu s mojimi 2 spoluautorkami, doktorkou Frolkovičovou a pani magistrom Mrázovou, ktoré sú skúsenými mamami, tak prinášame veľmi praktické, konkrétne rady, ako tieto situácie správne zvládnuť. Lebo dôležité nie je len to, aby sme my v tej chvíli dosiahli, čo chceme. Nie je dôležité v jednej chvíli nad dieťaťom vyhrať a dosiahnuť, že zje aj tie posledné 2 mrkvičky, ktoré sú na tom tanieri, ale dôležité je, aby sme ten vzťah tým mrkvám nenarušili, povedzme, týmto jedným víťazstvom. Viete, aby sme dosiahli dlhodobý cieľ, nie len ten okamžitý. Toto je tiež veľmi dôležité si uvedomiť. A potom sú tu kapitoly, ktoré sú pre každú vekovú kategóriu až do 6 rokov. Pre každú vekovú kategóriu si tu rodičia môžu nalepiť fotografiu toho svojho dieťaťa. Pre každú vekovú kategóriu uvádzame veľmi konkrétny a presný zoznam potravín, ktoré je možné už vtedy zaradiť do stravy dieťaťa. Pre každú vekovú kategóriu sú tu vypracované vzorové jedálne lístky na letnú aj zimnú časť roka. Všetky recepty v knihe sú tiež označené s ohľadom na to, že či je to recept, ktorý sa dá pripraviť rýchlo, či je to recept, ktorý používa finančne náročné alebo nenáročné suroviny, či je to recept vhodný pre celiatikov alebo recept vhodný pre alergikov ako deti. Tam nájdú veľmi veľa užitočných rád a informácií, ako zvládať kritické situácie vo výchove, ako zvládať kritické situácie so zdravím dieťaťa. Je tam niekoľko veľmi častých a problematických diagnóz, ako je ten syndrom hyperaktivity s poruchou pozornosti, ako je autizmus, ako je atopická dermatitida, teda ekzém, ako sú potravinové alergie, ako je horúčka a tak ďalej. A potom je to kniha, ktorá slúži aj ako omalovávanka, pretože je tu veľké množstvo obrázkov, ktoré slúžia na to, aby si dieťa pri mamičke malovalo, kým ešte nemôže pomáhať s varením. Keď sa to všetko potom navarí, vymaluje, keď tie fotky sa tam nalepia a keď bude knižka dobre zakickaná od tých jedál a kašičiek, tak z toho bude výborný svadobný dar pre to dieťa. Kým sa rozlúčime, prezradím vám, ako môžete od nás získať darčekové balíčky aromaterapeutickej kozmetiky. Stačí, ak na uvedenú adresu napíšete, ako aktívne trávite svoj voľný čas. Mená vyžrebovaných výhercov sa dozviete na budúce. Teším sa na vás opäť pri relácii Zdravo. Prežite pekný týždeň a dovidenia. Túto reláciu vám prináša aromaterapie Karel Hadek a Miss Sporty Klub 472.